Čaute, nazdar, moje meno je Ondrej a vítam vás na YouTubeovom kanáli Ondrej z Trenčína. Dnešná téma je strašne jasná, jednoduchá, dopredu daná, pretože včera bol pre nás fanúšikov značky s nakusnutým jablčkom z Kalifornie trošku sviatok, nakoľko boli predstavené ich 5 nových produktov, z toho 4 tie, na ktoré sme čakali veľmi dlho a samozrejme sú to nové iPhony 12, takže poďme na to. Ten prvý produkt, ktorý bol včera predstavený, je HomePod mini, zariadenie, ktoré u nás sa pravdepodobne vôbec nebude predávať a ak, tak dostane niekto za to pokutu od Apple. Takže by som to zhodnotil iba tak, že ide o malého brata veľkého HomePodu, zariadenie v tvare reproduktoru gulatého, ktoré si dáte na stôl a môžete hlasovými povelmi ovládať svoju domácnosť, pýtať sa na veci v kalendári, aký máte deň, aké je počasie, zapnúť si hudbu. A môžete tých reproduktorov mať viacero po byte, po dome a sú vlastne spárované, ako keby bol jeden. Siri od tejto verzie alebo od tohto obdobia už rozpoznáva hlasy, takže bude vedieť, kto konkrétne v domácnosti sa so Siri rozpráva a nemalo by dôjsť k nejakým trápnym momentom, kedy sa jednému členovi domácnosti prihovorí Siri ako k druhému a zobrazí mu alebo teda sprístupní mu nejaké informácie, pre ktoré by to často doma mohlo byť trošku celkom aj husto. Že áno. No a prejdeme k hlavnému včerajšiemu bodu programu a to sú 4 nové iPhoneíky. Prosím vás pekne, dlho očakávaný, niekoľko rokov očakávaný malinký model od Apple, iPhone 12 mini tzv., ktorý bude mať uhlopriečku 5,4 palca, čiže niečo tak malinké, ako bolo v minulosti 5S alebo neskôr známy a dodnes veľmi ešte obľúbený malinký iPhoneík SE, takže kto ste fanúšikmi malinkých telefónov a priznám sa, že v poslednej dobe aj ja zistím, že ešte aj tento iPhone SE 2020, ktorý má telo vlastne iPhoneu 6, 7, 8, tak je občas v niektorých momentoch príliš veľký na to, aby som dotiahol luxusne na to Ačko, ktoré je štandardne úplne vľavo v pozícii na klávesnici. V každom prípade teda iPhone 12 mini, iPhone 12 6,1 palca, rovnako 6,1 palca je iPhone 12 Pro, ktorý má naviac teleobjektív a ktorý má naviac senzor tzv. LiDAR, ktorý nejakou špeciálnou technológiou meria vzdialenosť predmetov aj za veľmi zlých svetelných podmienok a vie tak lepšie najmä za zlých svetelných podmienok zaostriť tomu fotoaparátu, čo mnohí fanúšikovia fotenia asi ocenia. No a potom štvrtý model je iPhone 12 Pro Max, ktorý má už veľkosť displeja 6,7 palca, čiže trošičku macek, aj 228 gramov bude celkom slušné. Práve pri tej hmotnosti by som sa rád pristavil, pretože ja som iPhone 11 Pro nedávno predal aj kvôli tomu, že jednak mi vadilo, že ma neodomkne cez masku, čo bude ešte stále aktuálne v priebehu roka, a k tomu sa ešte dostaneme v priebehu minimálne roka 2020 a hlavne, že bol strašne ťažký ten telefón. Ten telefón mal 188 gramov a iPhone 12 Pro má 189 gramov. Takže aj keď Apple mal krásne v prezentácii, že iPhone 12 bude o 16% ľahší, ale myslel iba tie iPhone 12 a 12 mini oproti iPhoneu 11, čo bolo telo z XR naozaj veľké, ťažké. Čiže logicky tie nové 12 budú o niečo ľahšie. Konkrétne tam je váha pri 12 mini iba 135 gramov a pri 12 ako takej 164 gramov. Mimochodom, čo sa týka výdrže batérie, tak nové iPhony dostali v porovnaní s predchodcami o niečo menšie baterky, ale nakoľko tam je nový čip, ktorý už úplne inak pracuje s využitím batérie, tak životnosť sa predĺžila aj tak v priemere o hodinu. Inak asi nemusím zmieňovať, že všetci konšpirátori majú obrovskú radosť, pretože dneska budeme pravdepodobne na všetkých konšpiračných weboch zavalení už aj tým, že už aj Apple je ten, ktorý podporuje vo svojich telefónoch 5G a všetci sme stratení. Inak ma pri iPhone 12 potešilo farbami, aj keď som strašne sklamaný z tej modrej. Možno sa pamätáte, ako som sa pred pár týždňami hrozne tešil, ako bude vyzerať nový iPad Air, ktorý má krásnu modrú takú belasú farbu a táto tmavá modrá na tom iPhone 12 čakal som presne tú istú modru a už som bol pripravený, že si ho pôjdem kúpiť a dosť ma to sklamalo.
O tom ma možno potešilo viac a možno ma naštrbilo, že si kúpim iPhone 12 Pro, pretože tam je taká tmavá, nejaká močná, modrá a tá sa mi celkom páči. Inak som sklamaný z niekoľkých vecí, a to je konkrétne veľkosť a šírka rámčeka okolo displeja. Ja si to v dnešnej dobe predstavujem tak, ako tomu už má konkurencia, že ten rámček nie je vôbec vidieť. Podľa mňa ten rámček na iPhone je hodne veľký. To, že sa vôbec nepopasovali s tým nočom a zostal taký veľký, ako je pre mňa obrovský fail. A to hlavne, že vôbec nebolo ani len zmienené, samozrejme Apple sa nikdy nezmieni o tom, čo nepredstaví, ale proste ja som naozaj čakal a že tu budem skákať 5 metrov do vzduchu, že tam bude ten senzor na otlačok prsta v tom zapínacom tlačítku, tak ako to spravili na tom iPade. Nechápem, že to tu nedali v čase koronakrízy, kedy by to všetci ocenili a všetci by o mnoho radšej prešli na tie nové iPhony, ktoré už by mali aj čítačku, otlačku prstov v tlačítku. Nedali to tam a budúci rok už to bude úplne na nič, takže to tam nedajú už nikdy. Teraz mal Apple jedinú šancu, kedy to mohol využiť komerčne, nespravili to, nedá sa nič robiť. Pribudla ponovom odolnosť voči vode aj pri potápaní sa do 30 minút, môžete 6 metrov byť s tým iPhoneom vo vode. Ja by som to osobne neskúšal, ale vraj to vydrží. Pri iPhone 12 a 12 mini sú dve kamerky, jedna je tzv. Širokouhla a jedna je ultra širokouhla, čiže ok, teším sa. Teším sa aj na to, že ten menej široký objektív má svietivosť 1,6, čo je fantastický údaj, aj pri zrkadlovkách 1,6 je jeden z najnižších údajov svetelnosti, to znamená veľa svetla, to znamená dobré podmienky aj pri nižších svetelných podmienkach, alebo teda dobré fotky. A pri tom ultraširokom objektíve tam to zostalo na údaji 2,4, čiže ten bude trošku dosť zašumený a pri nižšom svetelnosti a nebudú z toho také dobré fotky. Čo je trošku škoda, pretože oproti minulému roku je to presne ten istý objektív. Občas to nechápem. Inak Apple sa vôbec nezmenil vo svojich prezentáciách ohľadom prednej kamerky, takzvané, ja ho volám vlogovacia kamerka, alebo ak chcete selfie kamerka, a sú to tam presne tie isté kamery, ktoré sú v minuloročných iPhonech, to znamená 12 megapixel, svietivosť 2,2. Ale video v rozlíšení 4K a frekvenciou 60 snímkov za sekundu, čo zase sa nemôže len tak niekto pochváliť. No, a aby som Apple iba nehanil, tak čo som naozaj padol na zadok a normálne som tu hlásal aleluja, je, že dali na zadnú stranu akýsi magnet, ktorý bude podporovať bezdrátové nabíjanie. To znamená, keď tu prsnete takto nejakú, by to mohlo vyzerať, akurát to bude gulaté, prsnete tu nejakú nabíjačku, tak sa vám automaticky prilepí, tak ako to poznáme z Apple Watch hodiniek, takže to budete mať rovno vycentrované na stred, pretože tam bola vlastne choroba tých bezdrátových nabíjačiek, že keď ste to dali trošku bokom, už ste nenabíjali plnou rýchlosťou. Apple to vymyslel fantasticky, ja sám toto neviem, kto to vymyslel v Apple, ale konečne prišli s niečím revolučným, neverím, ty vole. A proste niekto to vymyslel tak, že to ten magnet proste zastredí na stred. Dokonca ten magnet by mohol byť taký silný, že by ste na novom iPhone vôbec nepotrebovali nejakú nálepku kovovú a malo by to držať na tých automagnetických držiakoch, čo keď bude, tak ja normálne budem jásať a o tom spravím samostatné video, pretože toto je taká genialita. Neviem ako vy, ale ja sa strašne pasujem s tým, ako držať alebo ako mať pripevnený v aute telefón, pretože mám veľmi zlú držiak a jediný, ktorý mi dáva nejaký zmysel je ten magnetický, ale proste nechcem na takýto pekný telefón, nechcem jednak, že niečo lepiť, akože pardon, nebudem tu žiadnu machulu mať nalepenú a proste dať na to nejaký kryt, mi príde také isté barbarstvo, ako tam niečo nalepiť, akurát to nelepíte priamo na ten telefón, čiže vás to až tak na duši neboli, ale boli to, že máte to v nejakom hnusnom silikónovom kryte. No proste, Pane Bože, nech to drží prosím vás s tým magnetom, čo už tam integrovali vnútri. No a aby som tu len tak nejasal, tak prosím vás, ten Lightning, čo sme si už 2 alebo 3 roky prijali, aby tam konečne dali USB-C a oni to dali do tých iPadov. Myslíte, že to dali do iPhoneov? Vysrali sa na to, daj tam Lightning, jak tam aj bol. Pane Bože, jak to môže v roku 2020, veď Európska únia na to už schválila nejakú legislatívu, že to tam nemôže byť, že už všetko má byť proste kompatibilné, oni tam drbnú ten Lightning. Čo?
No a Apple sa prosím vás pekne rozhodol, že v rámci nejakého udržateľnosti a životných neviem akých týchto ohľaduplnosť ohľadom planety vám do balenia už nebude dávať kábel, teda nabíjačku. Kábel tam máte, na jednej strane je USB-C, na druhej strane Lightning. No a nabíjačku nemáte, máte si ju niekde kúpiť, alebo ak ste není blondínka, čo ich stráca, alebo nejaké deti, tak máte tu z predchádzajúceho modelu, že áno. Ale keď budete predávať telefón niekomu, tak čo mu dáte? Že dáte mu len kábel a že nabíjačku nebola k tomu. Ja k tomu nebola, no normálne, pozri sa, nebola. Vy ste ju ukradli, tam určite musí byť, ja som to mal ku každému telefónu a teraz to zrazu není, no vysvetľuj to niekomu, komu budeš predávať iPhone. Shit. No a hlavne, oni sa rozhodli, že tam nedajú ani slúchatka. Nie, že by som nejaké potreboval, mám z každých asi po dvoje, hlavne mám dvoje s Lightningom a dvoje s jackom. Pretože keď mám tu iba Lightning, tak potrebujem jedny sluchátka s Lightningom a keď chcem do Macu sluchátka, tak potrebujem s jackom. Pretože ten Mac je novší a stal 5-krát toľko, no a nikoho netrápi. Čo som ešte mal povedať, že tam budú RAW editovateľné fotky, to nikoho z nás netrápi. Aj to iba v modeloch 12 Pro a 12 Pro Max. Aj ceny, naozaj už sú. Dobre, iPhone 12 mini bude stať 799 €. Čo ti šibe? A to iba so 64 GB pamäte. Keby ste chceli náhodou 128, tak bude stať 849 €. A ak by ste chceli 256, budete platiť 969 €. A ak by ste chceli iPhone 12, to znamená 6,1 palca, tak za 64 zaplatíte 900 €. Konkrétne 899,99. Za 128 zaplatíte 949 € a za 256 zaplatíte 1049 €. Ak by ste chceli iPhone 12 Pro za 128 GB internou pamäťou bude stať 1149 €. Tie samozrejme nebudú, budú iba 256 a 512, to mi už je jasné. A tie začnú od 1269 po 512 za 1499. Ak máte pocit, že 1,5 tisíca je neskutočný peniaz za mobil, tak poďme sa pozrieť na iPhone 12 Pro, prosím vás pekne, ktorý začína s cenovkou 1249 € za 128 GB verziu. Za 256 GB verziu zaplatíte 1369 € a za 512 1599 €. No nič, napíšte mi do komentára, čo si o tom myslíte, či ste nadšení, sklamaní. Ja mám zmiešané pocity, ale určite do toho iPhoneu nejakého pôjdem. Veľmi veľkou pravdepodobnosťou to bude mini, ale možno by som vyskúšal tú... Zabudol som na optickú stabilizáciu, ktorá je priamo na čipe. Takže Pročko a Pro Max má optickú stabilizáciu. Ukazovali tam taký záber, ako to majú pripnuté na nejakom čipe a normálne s tým triasli ako s GoPročkou a si z toho vyšli nejaké zábery použiteľné. To by som naozaj vyskúšal a toto by som spravil, dokonca to dali na dron, čo budem určite robiť, takže prosím vás, ak by ste mi chceli nejakým spôsobom prispieť a máte pocit, že by som mal akože mať zarobené za to, že rozprávam do kamery, ako niektorí hovoria, tak by ste mohli si zakúpiť členstvo na Patreone, link je dole pod videom, alebo vám to tu niekde vybehne, je to patreon.com/Ondrej Strenčina a tam si ma môžete prispieť nejakým členstvom, ktorý by mohol prispieť k tomu, že by som otestoval ten drahší iPhone. Ale akože, keď sa to nestane, nič sa nedeje, prispiel by ste proste ako keby na moju tvorbu ako takú. Čo je vlastne v konečnom dôsledku veľmi pekné. Alebo môžete si zakúpiť členstvo priamo na YouTube, z toho síce mám menšiu províziu, ale zase je to zaujímavejšie pre vás, že máte tie chatové príspevky zvýraznené a v komentároch máte zvýraznený komentár, čo je fajn a ak máte chuť ma nejakým evríčkom podporiť, tak to spravte. Ja sa budem veľmi tešiť a budete uvedení v titulkoch, ktoré budú už po tomto dlhotrvajúcom monológu vlastne už o ničom. Ja neviem, či som niečo nezabudol. No, má to dual SIM ako vždy a má nový čip A14, no tak každý rok je nový čip, ty vole, to je čo? Čo by to bolo za iPhone? Čo vy hovoríte, do ktorého iPhoneu pôjdete? Ktorý iPhone máte teraz, ak vôbec... Viete čo, napíšte mi všetci do komentára, aký máte telefón. Ty kokos, to by ma strašne zaujímalo. Napíšte mi prosím vás presne, aký máte telefón, aký model. A keby ste si dnes museli kúpiť telefón, lebo vám ho prešiel valec a máte z neho iba placku, aký by to bol? Strašne by ma to zaujímalo, že či by ste išli do niektorého z týchto iPhoneov alebo do starších modelov,
ktoré budú ešte v dispozícii tieto, alebo do nejakého androidového telefónu napríklad, ja by som išiel možno do Google, čo to má ten Pixel, vyskúšať to. Možno, že vraj je to dobré, neviem. Tak čaute, pekný deň, ahoj, toto bol Ondrej z Trenčína. Auko.